Teraz sa pozrieme na návrh programu na dnes. Myslím si, že ho môžeme schváliť. Takisto môžeme schváliť zápisnice zo schôdzi, ktoré sa konali vo februári a v marci. A teraz tu mám niekoľko oznámení. Chcela by som vás informovať, že odporúčania a zhrnutie za rok 2015 sú už pripravené. Sekretariát je naozaj úžasný. Zhrnutie petícií za rok 2015 už je hotový a vy dostanete posledný dokument SIR už tento týždeň na zváženie a rozhodnutie. To znamená, že máme toho stále menej v našej zásobe nedoriešených vecí. Každým dňom sa tento zoznam skracuje a dúfam, že čoskoro nebudeme mať už nič nedoriešené. Počuli ste to, pán Valenca? Dávali ste pozor, pán Valenca? Dávali ste pozor, pán Valenca? Počuli ste, že máme stále menej nedoriešených vecí a ku koncu roka už snáď nebudeme mať nič na zozname nedoriešených vecí. To znamená, že sekretariát robí naozaj vynikajúcu prácu. No a teraz žiadosť, ktorá sa týka zoznamu B a týka sa to položiek na zozname B a ktorá sa týka diskusie v usmerneniach PETI, ktoré sme už schválili. A zoznam B, a to, čo sa tam dáva, už vychádza z existujúcich dokumentov a odporúčaní a usmernení. Keď žiadate o ďalšie konanie, skontrolujte si najprv v zozname PETI, či už to, čo sa uskutočnilo, je dostatočné alebo nie. Niekedy žiadate o viac informácií, keď všetky informácie sú už tam, ale nikto si to jednoducho neoverí. Dobre, prechádzame na bod 5. Nikto sa neprihlásil do bodu rôzne. No a pokiaľ ide o 6, musím povedať, že som naozaj veľmi šťastná, že sa môžem venovať petícii 1270 z roku 2014, ktorá sa týka manipulácie s licenciami slovenskej televízie. A predkladateľ petície je tu pán Ján Luterán. A veľmi rada vám odozdám slovo na 5 minút maximálne. You are most welcome. Ste tu vítaní, pane, a máte slovo. Máte 5 minút. Ďakujem. OK. Thank you. Ďakujem. Budem hovoriť po slovensky, dobre? Nemáte s tým problém? Dúfam, že nebude problém. Predsedníčka, poslankyne, poslanci Európskeho parlamentu. Najprv vám prečítam originál zaslanej petície, keďže si nie som istý, či ste ho mali k dispozícii. Vychádzam zo oznámenia vám, poslancom, zo dňa 25. novembra 2015 a poznámky komisie okomentujem po prečítaní petície. Originálny text petície. Na Slovensku je hrubo porušované ústavné právo občanov na slobodný prístup k vysielaniu verejnoprávnej televízie a celý rad ďalších s tým súvisiacich zákonov. Občania koncesionári sú zákonom 340/2012 povinní uhrádzať koncesiu na princípe evidencie elektrickej prípojky, čím je porušovaná rovnosť občanov pred zákonom. Štát úhradu služby verejnoprávnej televízie viaže na evidenciu prípojky, avšak dodávku signálu občanom do miesta bydliska, kde majú elektrickú prípojku, nedokáže zabezpečiť. Časť občanov v dosahu terestriálnych vysielačov má signál k dispozícii, tí ho môžu spracovať jednoduchým lacným technickým zariadením, okamžite bez obmedzenia. Mnohé obce, mestá a 100 000 rodín sa nachádzajú mimo terestriálneho signálu, čo je dané terénnym profilom Slovenska. Títo občania príjem televízie uskutočňujú cez satelitné vysielanie. Vysielanie satelitnej televízie realizovala štátna firma, ktorá to zabezpečovala bez problémov a v rámci platby televíznej koncesie.
Štát toto vysielanie bez riadnej kontroly alebo účelovo presunul na sprivatizovanú firmu, ktorá vysielanie zneužíva spolu s firmou v Luxemburgu a v podstate terorizuje občanov. Pokiaľ nezaplatia nezákonný servisný poplatok, manipuláciou zasielaných dát na kartu majiteľa zablokujú príjem signálu. Firma registrovaná v Luxemburgu na nezákonné aktivity porušovania ochrany osobných údajov, manipuláciu dát a netransparentný presun peňazí na účty využíva ďalšie nastrčené firmy v Čechách a na Slovensku. Štát porušuje nielen princíp technologickej neutrality, ale samotnú ochranu práv občana a spotrebiteľa služby zároveň. Svojou nečinnosťou umožňuje súkromnej firme zasielanie výhražných listov v masívnej podobe poštových zásielok, ktoré nie sú doporučené a tieto sú bežne dostupné komukoľvek. Vyskytlo sa množstvo prípadov, kedy sa citlivé údaje dostali k cudzím osobám a tie ich zneužili napríklad defraudáciou kariet, registráciou na inú osobu. Satelitný príjem verejnoprávnej televízie je okrem koncesie na Slovensku paradoxne podmienený platením nelegálnych poplatkov navyše v súkromnej spoločnosti registrovanej v Luxemburgu. Tieto poplatky si firma vzhľadom na nečinnosť štátnych úradov arogantne zvyšuje bez akejkoľvek kontroly tvrdením, že je registrovaná v Luxemburgu a kontrolovať ju môžu iba úrady Luxemburgu. Súkromná firma zároveň technickými zmenami dát vysielaných na karty vo vlastníctve občanov účelovo manipuluje, mení parametre zápisov. Ak občan nepozerá programy niekoľko dní, po dovolenke a podobne, má zablokovaný prístup k programom. Vypínaním kariet núti občanov platiť nezákonné poplatky, navyše ich núti masívne telefonovať na spoplatnenú telefónnu linku, kde sa im za poplatok navyšuje zdržujúcim automatom. Navyše sú občania nútení špekulatívnymi technickými zmenami v kodovaní signálu a zmenách zápisov na karty kupovať si nový, drahý satelitný prijímač s dekodérom. Tento prijímač je ďalším obmedzením slobody občana, keďže funkciou Skylink Ready sú blokované možnosti jeho slobodného využitia do budúcnosti. Koncesionári si musia kupovať nové predražené karty Skylink, musia ich registrovať a akceptovať nevýhodné obchodné podmienky, ktoré štát nekontroluje. Pritom nie je jasné, kto má prístup k citlivým dátam, keďže štát si neplní dozorné a regulačné povinnosti. Na uvedené skutočnosti boli upozornené všetky štátne orgány na Slovensku, ale aj Európska komisia už pred 2 rokmi. Úrady boli a sú nečinné. Celý prípad je navyše možno charakterizovať ako kartel firiem v Luxemburgu, na Slovensku, v Čechách spolu so štátnou verejnoprávnou televíziou, štátnymi úradmi a politikmi. S touto problematikou nepriamo súvisí rozsudok súdneho dvora C475/12, ktorý pritom riešil o mnoho jednoduchší prípad vysielania klasickej platenej služby DTH cez satelit. V tomto prípade Skylink ide o mimoriadne agresívnu formu útoku na základné ľudské práva občanov v masovom meradle prostredníctvom štátu a verejnoprávnej televízie. Svojou petíciou naliehavo žiadam Európsky parlament, aby neotáľal a v skrátenom konaní riešil mimoriadne závažnú a roky pretrvávajúcu kauzu, ktorá sa odráža v strate dôvery občanov Slovenska v inštitúcie Európskej únie. To bol originál petície. Zhrnutie obsahu petície, ktoré ste obdržali vy, sa zásadne odlišuje od originálu a tým sa úplne skresľuje podstata petície. Takzvaná odpoveď u komisie v úvodzovkách u mňa ako podávateľa petície z nálého problematiky vytvára zlý dojem. Petíciu nečítali? Nečítali, nepochopili? Poznámky reagujú na niečo, čo v petícii ani nie je. A ak? Je to tam iba podružne, pričom komisia na hlavnú podstatu nereaguje vôbec. V prvej poznámke sa komisia zaoberá ochranou údajov a v texte mechanicky opisuje platnú smernicu 9546 ES a konštatuje, že je vecou členských štátov a ich orgánov, aby tie zabezpečili jej dodržiavanie a ak si podávateľ petície myslí, že boli porušené, nech sa tam sťažuje. V druhej poznámke sa komisia zaoberá systémom výberu koncesionárskych poplatkov a v texte všeobecne popisuje základné pojmy a konštatuje, že je v právomoci členských štátov určiť formu, podmienky a spôsob financovania verejných vysielacích služieb. V tretej poznámke sa komisia zaoberá zmluvnými podmienkami pre univerzálnu službu, všeobecne popisuje postup a podmienky pre uzatváranie zmluv a konštatuje, že sťažovateľ môže predložiť sťažnosť Slovenskému regulačnému úradu. V závere komisia opakuje všeobecné konštatácie s tým, že nemá žiadnu právomoc voči členským krajinám a nemôže zasahovať do sporov občan štát. Pre istotu ešte raz zopakujem,
Je reakciám komisie nedorozumenie, schválnosť a či priamo príklad toho, prečo takéto problémy v Európe existujú? I can assure you that everyone has read your document. Ja vás môžem uistiť, že všetci si prečítajú vašu dokumentáciu a všetci sú dobre informovaní a máme tu aj zástupcov komisie, aby si vypočuli to, čo chcete povedať. A potom v priebehu 2 minút budete môcť odpovedať po tejto diskusii. Dobre, ale ja mám ešte ďalšiu vec. Dobre, ja som vám dala 5 minút a my sme už skoro pri 7 minútach. Mohol by som pokračovať? Mohli by ste rýchlo zhrnúť, čo ste chceli povedať. Iba 2 minúty. Ale my už nemáme 2 minúty. Na konci diskusie budete mať 2 minúty. Teraz? Nie, na konci diskusie budete mať 2 minúty. Je to iba jeden list. Možno by ste si mali nasadiť slúchadlá. Dala som vám už 5 minút a nemôžeme predĺžiť tých 5 minút. Dávate mi 5 minút? Dala som vám 5 minút. Nedávam. Vy ste už hovorili 7 minút a ja som vám dala 5 minút. Ja som hovoril 7 minút? Áno, dobre. Takže teraz musím dať slovo Evenik Prokopov z komisie, aby nás informovala o tom, ako to vyzerá s touto petíciou a potom, keď kolegovia uskutočnia diskusiu, potom vám vrátim slovo. Takže vám odporúčam, aby ste si dali slúchadlá kvôli tlmočeniu. Now commission. Takže komisia. Ďakujem pekne, pani predsedníčka. Som tu s mojou kolegyňou DG Connection z DG Justice a my budeme pracovať na tejto téme, ktorú sme dostali v oznámení. V prvom rade by som chcela ubezpečiť predkladateľa petície, že sme si prečítali zhrnutie a aj tiež celý text, tak ako aj parlament si prečítal petíciu, ktorá mala 3 strany, ktorú dostal. Ako to my vidíme, toto bol základ pre oznámenie, ktorú komisia vydala. Je tu viacero tém. Prvá sa týka slobodného prístupu k verejnému vysielaniu na Slovensku. Druhá téma z pohľadu teda toho času, kedy verejný prístup a vysielanie práva boli udelené súkromným spoločnostiam. Bol tu nový vývoj na trhu, manipulácia na trhu a potom tu boli zmeny v podmienkach zmluv pre užívateľov. A potom predkladateľ argumentuje, že právo na ochranu osobných údajov bolo tiež porušené a ďalej slovenské orgány nezrealizovali svoju dozornú kompetenciu, teda nedodržali tu. My sme zanalyzovali právne ustanovenia, ktoré sú platné. Bolo to analýzou týchto podmienok, na základe ktorých môžeme konať alebo nie. A takto by sme chceli ošetriť obavy prekladateľa petície. A ja teraz chcem na to nadviazať. Moja kolegyňa sa potom bude venovať tým ďalším veciam. Ale pokiaľ ide o ochranu osobných údajov, tieto boli porušené a toto sa spracováva v prípade, ak to tak nebude. Ak tieto osobné dáta neboli spracovávané ďalej, tak nedošlo k ich porušovaniu. Poplatky za licenciu, osobné údaje, teda dátum narodenia, adresa a tak ďalej, mailová adresa. Ale čo nie je správne, čo sa hovorí v petícii, je, že citlivé osobné údaje boli spracovávané. Osobné údaje, ktoré sú citlivé, ktoré sa týkajú vašeho vierovyznania, pohlavia, napríklad príslušnosti v odboroch a tak ďalej. Toto sú citlivé osobné údaje, ktoré sú osobite chránené a tieto neboli porušené v tomto prípade. Ďalej, keď sa spracovávajú dáta, tak je to v súlade s princípmi na ochranu dát. Čiže férovo, transparentne. Nezistili sme žiadne porušenie týchto pravidiel. A čo treba zdôrazniť na záver je, že tvrdenia predkladateľa petície, že došlo k porušeniu ochrany dát súkromných osôb,
a súkromných spoločností, tá komisia v tejto oblasti nemôže určiť, či došlo k porušeniu na tejto úrovni. Je to národná kompetencia alebo kompetencia národných orgánov. Preto komisia v oznámení navrhuje, aby predkladateľ sa obrátil na dozorný orgán na ochranu dát, ktorý existuje v každej členskej krajine a je kompetentný riešiť sťažnosti a ďalej spracovávať takéto prípady. Teda toto sa týka pravidiel na ochranu osobných údajov. A moja kolegyňa teraz nadviaže. Ďakujem. Takže budem pokračovať k bodu, ktorý sa týka kompetencií komisie v odboroch, pokiaľ ide o financovanie verejného vysielania. V tejto oblasti členské štáty si zachovávajú svoje kompetencie a preto tu máme protokol 29 o systéme verejného vysielania v členských štátoch. Je to v rámci zmluvy o fungovaní Európskej únie a tento protokol hovorí, že členské štáty sú kompetentné, pokiaľ ide o financovanie verejného vysielania v súlade so všetkými pravidlami. Je to teda netýka sa to nejakých pravidel konkurencie schopnosti v rámci Európskej únie. A z tohto protokolu vyplýva, že členská krajina je zodpovedná za zorganizovanie tohto financovania a za podmienky a modality financovania. Neznamená to ale, že tu vôbec nie sú žiadne kompetencie, ale na teraz tieto informácie sme dostali v takejto podobe a nevidíme, ako by komisia mohla mať kompetencie dozerať na túto situáciu. Ďakujem. Ďakujem pekne. A teraz otváram slovo pre kolegov na vyhlásenia a otázky. Pán Marias, máte slovo. Domnievam sa, že sa musíme pozrieť na to, do akej miery došlo k zneužitiu práv máme tu službu, ktorá je platená a teda firmy ponúkajú takúto službu, čiže nie je tu nejaká konkurencia. Ďalší bod, v prípade, že sa zastaví ponuka takéto služby, tak potom je potrebné zatelefonovať a k tým sú spojené poplatky a náklady pred tým, ako sa dostanete k niekomu, kto vám môže pomôcť. Myslím si, že znovu tu ide o zneužitie dominantnej pozície na trhu. Je to veľmi špecifický monopol na trhu, podľa môjho názoru, v každom prípade, aspoň teda tak, ako ste nám to opisovali. Zdá sa, že situácia je takáto a je tu signál, ktorý sa k nám dostal, že služba je pod kontrolou poskytovateľa služby. A pokiaľ ide o osobné údaje, tam nesúhlasím celkom s tým, čo povedala komisie. Toto je klasický prípad, kedy máme súkromný monopol, ktorý ponúka veľmi drahú službu a teraz hovoríme o niečom, čo vyzerá ako zneužitie dominantnej pozície na trhu a z tohto dôvodu si myslím, že je tu taký politický prvok zneužitia a pokiaľ ide o osobné údaje, potrebujeme dodatočné informácie zo strany predkladateľa petície, pretože
možno, že to bude aj proti protokolu 29. Takže keď sa pozrieme na ekonomickú stránku, máme tu jednotný trh, keď sa pozrieme na celkový rozmer monopolov, tak vidíme, čo sa tu deje a podľa mňa by sme mali ďalej v tejto téme pokračovať. Pán Peter Jár. Že moja prvá požiadavka alebo odporúčanie by bolo, aby ste sa ešte raz obratili na národné orgány na ochranu dát. Neviem, či je na Slovensku ombudsman alebo nejaký iný inštitút. Musíme tu samozrejme, že toto je môj kolega Andrej hovorí, že potom, či ide teda o európsky rozmer alebo nie, to uvidíme až potom. Čiže je naliehavé, alebo moja požiadavka či prosba by bola, aby ste sa znovu obrátili na ten národný orgán, aby to bolo vyriešené, ktorý je zodpovedný buď za národné vysielanie alebo národný rozhlas, ktorý je zodpovedný za túto oblasť, prístup ku všetkým týmto informáciám, ako je to zorganizované. A potom teda uvidíme. Potrebujeme teda viacej informácií predtým, ako budeme schopní rozhodnúť, či je tu dotknutá alebo nie je dotknutá európska legislatíva. Takže to necháva otvorenú tú otázkou, či by sa mala táto petícia uzatvoriť alebo otvoriť, ale teda najskôr musíme sa obrátiť na národnú organizáciu a získať nejakú spätnú väzbu. Ďakujem pekne. Pán Čáky. Slovenský deň, tak aj ja budem hovoriť po slovensky. Asi by sme sa mohli zaoberať v troch rovinách s touto témou. Poprvé, vzhľadom na Slovensko. Na Slovensku máme Úrad na ochranu osobných údajov. Ten úrad by mal ochraňovať osobné údaje. Možno, že by sme sa mohli obrátiť na tento úrad a vyžiadať ich stanovisko. Na Slovensku máme Slovenskú inšpekciu trhu, Slovak Trade Inspection. Možno, že by sme sa mohli obrátiť aj na Slovenskú inšpekciu trhu, či došlo k porušeniu v oblasti trhu, respektíve vyžiadanie finančných prostriedkov od občanov. A druhý smer našej aktivity sa môže týkať možno Luxemburgu, keďže tá firma je v Luxemburgu a z Luxemburgu, obrátiť sa aj na luxemburské orgány o stanovisko v tejto oblasti. A pani predsednička, po tretie, možno, že by sme mohli vyžiadať aj tú stanovisko v parlamente niektorých našich kolegov, možno z ITRE alebo z IMCO, aký názor majú na túto celú situáciu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nemám žiadne ďalšie žiadosti o slovo. A preto dávam slovo naspäť nášmu predkladateľovi petície, pánovi Luteranovi. 2 minutes, please. 2 minúty. Pri prvej pripomienke mal dobrý dojem, pretože troška vystihol časť podstaty. Čo sa týka pána Čákyho, chcel by som povedať, neuvedomujete si, že my sme pred 2 rokmi oslovili všetky inštitúcie, Slovenská obchodná inšpekcia, Telekomunikačný úrad, ministerstva príslušné, my sme oslovili vládu, parlament, kontrolné úrady, ombudsmanku samotnú, stovky a stovky sťažností boli na slovenskú ombudsmanku, ktorá povedala, že nie je to v jej kompetencii, posunula to na Slovenskú obchodnú inšpekciu. Pani riaditeľka Slovenskej obchodnej inšpekcie reagovala promptne, urobila kontakt na Českú obchodnú inšpekciu, tam následne postupoval Český telekomunikačný úrad. Český telekomunikačný úrad vyrobil najvyššiu pokutu v histórii 15 miliónov českých korún danej firme. Tá firma sa v tom čase, prosím vás pekne, menovala M77, klasickými obštrukciami
a právnymi, však viete sám, ako to chodí, to znamená, že nereagovala vlastne na to, reagovala tak, že zmenila názov firmy a proste toto sa už deje prosím vás pekne celé roky, veď tá petícia bola podaná v roku 2014. Tento problém sa ťahá strašné roky. Vy tu hovoríte, že poďme na Slovenskú obchodnú inšpekciu. Tí občania dali tisícky sťažností, my sme dali sťažnosti, zastúpenie nezávislých predajcov satelitnej techniky. Veď my sme všetko urobili, čo sa len dalo. Vy tu spomínate to, čo my sme už dávno urobili. Veď si to musíte urobiť, že musíte uvedomiť, toto je veľmi vážny problém. To je taký problém, že niekto niekde manipuluje elektronické dáta zasielané. Vy ako abonent si zaplatíte za službu, zároveň štát ako taký platí firme súkromnej za vysielanie verejnoprávnej televízie a tá televízia, tá súkromná spoločnosť ešte raz žiada od občanov peniaze za to, čo už bolo zaplatené. Veď tam stovky dôchodcov proste podávali sťažnosti, takže to nie je o tom, že poďme teraz znova, veď to sa ťahá strašné roky. To by teda proste, mám taký dojem, neurazte sa, je to pomerne dosť odborná téma a mám ja taký dojem, že sme sa tu vôbec absolútne nepochopili, o čom je tá podstata. To sa týka 100 000 rodín na Slovensku. To pokračuje tak, že príde dôchodcový list domov a ten dôchodca vlastne pod hrozbou, že mu vypnú programy verejnoprávnej televízie, lebo vy si musíte uvedomiť, že to začalo ako štátne vysielanie. To znamená, v tom bol štát, keď sa predalo 51% Deutsche Telekomu, tak ten Deutsche Telekom ani nevedel, čo kupuje a medzi tým vlastne predal správu radiokomunikácií úplne cudzej firme, vlastne, ktorá získala prístup k dátam a môže v podstate manipulovať na diaľku dnes už ďalšia súkromná firma ako taká. Neviem. Stačí? OK. Thank you very Ďakujeme pekne. Je mi tak ľúto, že vám musím zobrať slovo, pretože ste boli uprostred vety akoby, ale dala som vám 2 minúty a využili ste 3. Ďakujem, to je od vás veľmi veľkorysé. Ale myslím, že nemáme žiadnych ďalších rečníkov, takže pokúsim sa zhrnúť návrh. Kolegovia nenaznačili nič iné. Čiže beriem to tak, že pán Marias a aj pán Čáky chcú, aby petícia zostala otvorená. To čítam medzi riadkami. Takže my to urobíme. Necháme to otvorené. A tu vyjadrujeme pánovi Luteránovi teda to naše posolstvo, že vaše obavy boli brané veľmi vážne v tomto výbore a pokiaľ ide o ochranu dát a tento aspekt, tak môžeme napísať list a upozorniť luxemburský orgán dohľadu a tiež kanceláriu na ochranu osobných údajov na Slovensku a požiadame ich, aby reagovali. A pokiaľ ide o zmluvné podmienky, môžeme sa obrátiť na Slovenskú obchodnú inšpekciu a požiadať ich o reakciu obsažne k tejto petícii a tiež posunúť túto petíciu na ITRE a IMCO, výbory parlamentu, ktoré sú vlastne výbory zodpovedné za zmluvy. A potom sa k tomu znovu vrátime na zváženie vo našom výboru. Čo myslíte, pán Marias? A požiadajte tiež komisiu, aby objasnila prípad zmluvných podmienok, pretože tu máme prípad zneužívania dominantnej pozície. Myslím, že komisia by mala preskúmať tento prípad. Spadá to do kompetencií členských štátov určiť zmluvné podmienky a spôsoby financovania verejných služieb verejného vysielania. Ja o tomto nechcem hovoriť, hovorím o článku 86 o dominantnej pozícii, to je niečo iné. Máme tu prekladateľa petície, ktorý prijíma služby v Európskej únii, takže ak je tu monopol, ktorý zneužíva svoju dominantnú pozíciu, tak potom sa tento prípad môže dostať do kompetencie komisie samotnej. Čiže myslím, že komisia by mala preskúmať túto tému a v prípade, že je to tak zahájiť postup
pre potenciálne zneužívanie monopolnej dominantnej pozície. Čiže je to veľmi také, je tu komerčný a ekonomický uhol a je to aj téma, ktorá je spojená s politickým aspektom a práv občanov byť informovaní národným vysielacím orgánom alebo organizáciou. Čiže je tu ekonomická aj komerčná stránka. Dobre, urobíme to, hovorí pani predsednička. Posunieme to komisii pre podozrenie teda z možného zneužívania dominantnej pozície. To chcem doplniť k tomu, čo som už navrhla. Urobíme to tak. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme pánovi Luteranovi za to, že prišiel dnes popoludní k nám. Ďakujem, že ste nám predstavili túto tému. Žiaľ, budem musieť teraz odísť k výboru. Tomu bude predsedať, zišku tejto schôdze bude predsedať pán. Želám vám všetko dobré a pre členov výboru my sa uvidíme zajtra. Indeed, there are two persons. Just put it down. So, dear friends, we try to continue in our... Pokúsime sa teda pokračovať v tejto diskusii. Ďalšia téma, ďalšia petícia 2338/2013, ktorú predkladá Maria Navarro Diego zo Španielska v mene spoločenstva Impagats Habitage Valencia. Mám tu informáciu, že tu máme dvoch predkladateľov petície zo Španielska. Prosím, máte slovo 5-6 minút. Nech sa páči. Thank you. Nosotros... My, občania únie, chceme poďakovať tomuto výboru, že nám tu v parlamente, v Európskom parlamente umožňuje obrátiť sa a vyjadriť nespravedlivosť, ktorú Španielsko vlastne koná v našej krajine. Ide o to, že 100 000 ľudí sa odopierajú príspevky na bývanie a po druhé, keď tolerujeme, respektíve keď sa toleruje to, ako konajú niektoré orgány, napríklad autonómna oblasť Valencie, toto je práve ukážkou, ako si vláda a ďalšie vládne orgány nevážia svojich občanov. A pritom je to práve vláda, ktorá vytvorila tú neznesiteľnú zlú hospodárskú situáciu. Je viac než 300 000 postihnutých rodín a je to viac než 1 000 000 osôb, ktorým retroaktívne vláda odmietla výplatu tzv. Chránených pôžičiek. A práve, že títo občania len vďaka tejto finančnej pomoci sa mohla uchádzať o možnosť získať bývanie. Teraz už temer 4 roky tieto rodiny zo svojich vlastných nákladov musia proste hľadiť, vyplácať pôžičky a teda navyše oproti pôvodne stanoveným čiastkam mesačne musia platiť 90 až 300 eur. Španielská vláda odopiera tie základné práva, ktoré stanovuje aj európske právo i medzinárodné právo. Porušuje týmto aj právnu istotu, aj dôveru občanov pre to, že štát sa postará o prípady, kedy
môže dôjsť nepredvídaným situáciám. Preto tu existovali práve tieto tzv. Chránené pôžičky, ktoré mali garantovať danej skupine obyvateľov možnosť získať bývanie. Je nepríjemné, že práve sa takto pristupuje k občanom nie rovnakým spôsobom. A po druhé chceme povedať, že autonómna oblasť Valencia viedla viac než 60 000 obyvateľov. A ide tu vlastne o to, že meškajú platby už 6 rokov a predstavuje to celkovo okolo 250 miliónov eur. Ide o subvencie, ktoré mali byť navyše oproti pôvodnému rozpočtu. Ale vyzerá to, že mnohé z týchto prostriedkov, ktoré mali byť vyplatené občanom, sa dostali do vreca k stavebných spoločností. Bol to taký manéver, ktorý viedol k tomu, že mnohé rodiny sa dostali do vážnej situácie. V roku 2012 bolo požiadaná autonómna oblasť Valencia, aby vyplatila príslušné prostriedky, no nestalo sa. Koná teda ozaj veľmi svojvoľne tento orgán. Okrem toho, samozrejme, občania sa obrátili aj na príslušné orgány ako ombudsmana a získali sme podporu nášho názoru a snažíme sa aj ďalšie iniciatívy rozvíjať, aby sa tento problém riešil treba s vytvorením nejakého nového splátkového kalendára, ale zatiaľ ešte aj toto vláda odmieta. Preto sa obraciame na Európsky parlament, aby žiadal od španielskej vlády zrevidovanie príslušných podmienok, ktoré slúžia na vytváranie takýchto alebo zakladanie takýchto pôžičiek. A aby taktiež požiadal parlament španielskú vládu, aby dohlbky preskúmal konanie autonómnej oblasti Valencia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Máme tu tiež zástupcu regionálnej samosprávy Valencii, pán Gustavo Martine. Možno by ste chceli reagovať. Ďakujem. Ako teraz tu spolu hovoríme, naša riaditeľka je ešte stále na ceste sem na túto schôdzu, pretože jej lietadlo mešká a nepodarí sa jej prísť na čas. Takže v mene regionálnej vlády vo Valencii, Španielsku vám ďakujem za príležitosť podeliť sa o názory na túto záležitosť. Problém neplatenia subvencií na bývanie v Španielsku, ktoré bolo zabezpečené výnosom z roku 2012. Musím povedať, že vnútroštátna vláda zrušila subvencie a poskytla na bývanie, na kúpenie prvého domu. Takisto tu bol problém tým, že došlo k nesprávnemu výkladu zákona. Aby som to zhrnul, tento zákon viedol k tomu, že rozpočet venovaný bývaniu bol brutálne skrátený. V roku 2009 to bolo 120 miliónov, v roku 2009 a 2014 to bolo skrátené na 11 miliónov, iba 11 miliónov. Ten vplyv bol obrovský. Postihol 50 000 príjemcov. To znamená, že 250 miliónov eur už teraz štát dlhuje týmto ľuďom. Ale situácia je iná. Minulý rok regionálna vláda vo Valencii sa zmenila. Táto nová vláda má komplexnejší program, sociálny program a nastúpili do úradu v júli. V júli táto nová vláda okamžite reagovala na tento problém neplatených subvencií a v prvom mesiaci práce
sa snažili pripraviť harmonogram vyplácania nezaplatených subvencií. Z týchto 250 miliónov eur, ktoré mali byť zaplatené, 225 už bolo zaplatených a čoskoro zvyšných 40 miliónov bude vyplatených podľa výnosu 14.01. Platba týchto posledných 40 miliónov by mala čoskoro prebehnúť. To znamená, že rodiny, ktoré boli postihnuté touto situáciou, by mali dostať svoje peniaze. Toto je informácia, ktorú som vám mal poskytnúť. Ďakujem veľmi pekne. A teraz by som chcel požiadať o stanovisko komisie pani Laura Hageman Arellano z DG Regio. Je tu? Nech sa páči. Áno, ďakujem veľmi pekne. My sme tu z DG Regio, ja a kolegyňa Stefanie Wolfarten. Prišli sme sem, aby sme objasnili aj právne stanovisko, keďže tu nie je DG Justice. V prvom rade som naozaj šťastná, že situácia sa pomaly zlepšuje. To sú naozaj veľmi dobré správy. Komisia si robí obavy o vyriešenie tohto konfliktu, pretože sa týka budúcnosti a blaha Európanov, ktorí potrebujú mať prístup k bývaniu. Je to dôležité opatrenia na boj proti chudobe a sociálnemu vylúčeniu, čo je veľmi dôležité pre také krajiny, ako je Španielsko, pretože Španielsko patrí medzi krajiny, ktoré boli veľmi postihnuté ekonomickou krízou a istým stupňom spoločenského vylúčenia. Bytová politika patrí do zodpovednosti členských štátov. Kohezná politika však hrá dôležitú úlohu v tejto oblasti, predovšetkým cez podporu energetickej efektívnosti a obnoviteľných zdrojov energie. Takisto treba poskytovať nové bývanie aj marginalizovaným skupinám obyvateľstva a to si bude vyžadovať aj ďalšie opatrenia v oblasti vzdelávania, zamestnanosti a zdravotnej starostlivosti. Ale v tomto prípade nie nejaké financovanie zo strany EBRD a komisia nemôže zasiahnuť. Momentálne Stefany prevezme slovo a vysvetlí podrobnejšie celú túto záležitosť. Ďakujem veľmi pekne. Áno, je to naozaj vážny problém. Chcela by som sa vyjadriť k tomu právnemu aspektu, keď sme kontrolovali obavy tých, ktorí predkladali petíciu a hlavne článku 34, ktorý uznáva právo na pomoc na bývanie. Ako už povedala kolegyňa, zistili sme, že tu nie je zapojené nejaké financovanie zo strany EÚ, ide o vnútroštátne subvencie a ako hovorí článok 51 charty, Charta sa vzťahuje na členské štáty len vtedy, keď implementujú právo EÚ. Mali sme trošku problém nejak prepojiť implementáciu práva EÚ s vnútroštátnymi subvenciami. V tomto prípade teda Európska únia alebo komisia nie je kompetentná zasiahnuť, pokiaľ ide o subvencie. Ďakujem veľmi pekne. A teraz môžem otvoriť diskusiu. Ale ak som správne pochopil stanovisko regiónu Valencia, vy ste ochotní vyriešiť tento problém vo svojej vlastnej kompetencii. Ja nie som zodpovedný za túto záležitosť. Prišiel som sem iba v mene regionálnej vlády vo Valencii a tie informácie, ktoré som dostal, ste si už vypočuli. A 225 miliónov už bolo vyplatených a ďalších 40 miliónov bude čoskoro vyplatených. Takéto informácie som dostal. Myslím si, že je tu vôľa a už je aj pripravený platobný harmonogram, splátkový harmonogram. Ďakujem veľmi pekne. Takže začíname pani Rodríguez. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán predseda. V prvom rade chcem privítať, aj keď žiaľ ide o túto tému, teda chcem privítať medzi nami príslušných španielských predstaviteľov, ktorí prišli predstaviť túto tému. A všetko to, čo tu odosnelo, vlastne je správne a presné. Oceňujem práve, že existujú programy, ktoré umožňujú ľahší prístup k bývaniu, ale
chcem zdôrazniť aj na to, čo sa stalo. A chcem sa oprieť aj o právne zásady EÚ. Komisia by možno našla nejaký spôsob, pokiaľ by sa hĺbšie zamerala na tento problém. Napríklad využitie svojich kompetencií na základe nejakej právnej normy. Že by sa mali vytvoriť podmienky, na základe ktorých tí, ktorí majú záujem, môžu ich uplatniť. Ide o to, aby sme rešpektovali princípy právnej istoty. Takže to je, povedzme, jedna polovica celej záležitosti. Niečo v súvislosti s týmto sa stalo v Španielsku a nakoniec v Španielsku sa celé roky plánovalo, ako sa bude budovať a rozvíjať bytová politika. A samozrejme občania s tým potom rátali, pretože vždy to tak bolo, že takéto nejaké podpory existovali. A výsledok, ktorý takto vznikol na základe toho, že zrazu neboli tie prostriedky, možno je to v dôsledku tej brutálnej hospodárskej krízy, ktorá dopadla veľmi tvrdo na Španielsko a viedlo to aj k veľkej nezamestnanosti, tak zrazu sa mnohé rodiny ocitli v situácii, kedy sa museli spoľahnúť na štát. A dá sa, že štát sa rozhodol, že poruší pravidlá hry a prestane s týmito dotáciami. A neželám nikomu, aby sa opäť niekedy dostal do tejto situácie, že sa bude báť o strechu nad hlavou. Takže práve preto by som sa chcela obrátiť aj na Európsku komisiu, aj na výbor pre petície, aby sa hlbšie zamerali aj na politický rozmer tejto otázky. Zrazu sme sa ocitli s prázdnymi vreckami ako štát a potom vlastne sa hľadal kompromis, ako vypracovať nejaký splátkový kalendár. Okrem toho, súčasná vláda skúma, ako riešiť aj tie príčiny, ktoré viedli k súčasnej situácii a samozrejme vyšetrovanie prebehne v tomto zmysle a treba určiť aj zodpovednosť za tento stav a vyvodiť dôsledky. Verím, že vlastne väčšina z nás, ktorí sme ako europoslanci z daného regiónu, situáciu pochopím veľmi jasne. Ďalší rečník má slovo. Ďakujem za slovo. Vítam spoločenstvo, ktoré zastupuje postihnutých občanov. A viem, že proste kontaktovali všetky príslušné zložky, počnúce miestnou, teda autonómnou vládou, regionálnou vládou, štátnou, teda celkovou tou hlavnou vládou Španielska, poslancov. A vieme, že pokiaľ ide o Všeobecnú deklaráciu ľudských práv, tak sú tam dva články, ktoré sa tohoto jednoznačne týkajú a štát Španielsko tieto porušil. Zažívame celkovo v Európe dosť veľkú krízu v oblasti bývania a viem, že sú určité krajiny, ktoré tým trpia viac, iné menej. Španielsko patrí medzi tie, kde to je veľmi vypuklé, podobne ako aj v Portugalsku. A mali sme vlastne 10 ročia, kedy sa bývanie pokladalo za právo. A situácia sa vyvinula tak, že bývanie bolo vždy v rukách, alebo sa ocitlo v rukách súkromných subjektov, čiže nemali sme tzv. Štátne byty alebo verejné, teda obecné byty. Taktiež treba zohľadniť fakt, že iba 1%
bývania v Španielsku je subvencované vládou, zatiaľ čo vo Francúzsku je to 17%, v Británii je to 18%. A poukazujem na niektoré aspekty, pretože u nás chýba politická vôľa na riešenie tejto situácie, teda zo strany štátu Španielska. Chýba politická vôľa, to opakujem. A preto sú tu vlastne dve stránky tohto podania. Jednak štát odstránil tie formy podpory 100 000 občanov a po druhé je tu ešte autonómna oblasť Valencia a vláda tohto regiónu nevyplácala subvencie rodinám, ktoré na to boli oprávnené. Čiže príslušný orgán štátny, respektíve regionálny, neplnil svoje zákonné funkcie. Takže aj hypotéky vlastne dopadli tak, že jednak štát formou týchto hypoték, ale aj regionálna oblasť Valencia podviedli občanov. A preto sa predkladá táto petícia, pretože sa neplnia aj príslušné princípy, ktoré platia v rámci Európskej únie. Aj konkrétne chceme poukázať na legislatívu Európskej únie, ktorá sa tu porušuje. Článok 34 Charty základných práv Európskej únie, ktorý sa týka sociálneho zabezpečenia a sociálnej pomoci. A uznáva sa teda ním právo na sociálnu pomoc a pomoc pri bývaní. A je to všetko v súlade s pravidlami stanovenými právom Európskej únie. A vieme, že je to aj celkový vplyv, ktorý zo strany Európskej komisie pritlačil na potreby šetriť v rámci Španielska. A to je z časti teda potom tiež jedna vetva, ktorou by sme sa mali zaoberať. Európska komisia dnes hovorí, že politika bývania patrí ku kompetenciám štátu, čiže je o vnútroštátnu kompetenciu. Zdá sa, že teda ako by sa tu menil postoj komisie. Neviem teda v súvislosti s Gréckom. Existuje kompetencia EÚ a pokiaľ ide o oblasť, teda o autonómnu oblasť Valencie, tak sa tvrdí, že neexistuje európska kompetencia. Takže je tu troška taká protichodná situácia v tomto zmysle. Myslím, že bude dôležité zaslať list španielskej vláde v tom, aby sa požiadalo o výnimku z hľadiska stiahnutia tých podporných mechanizmov pre občanov, ktorí mali nárok na pôžičky, respektíve tie subvencie. Čiže kam sa podeli vlastne aj tie peniaze, ktoré boli pôvodne v rozpočte na toto vyčlenené. Aj to by sme mali zistiť. Dôležité je, aby Európska komisia taktiež odsúdila to, že štát Španielsko neplní príslušné svoje povinnosti, ktoré mu vyplývajú z európskej legislatívy. Ide tu vlastne aj o to, že sa neplní to, čo štát má voči spotrebiteľom plniť. Myslím, že by bolo taktiež dôležité, aby sme v tomto výbore hovorili viac o práve na bývanie a aby výbor pre petície mohol zhodnotiť všeobecne tento stav v oblasti bývania celkovo aj v Európe. A taktiež by bolo dobré, keby Európska komisia zohľadnila rozhodnutie Európskeho parlamentu z roku 2013, ktoré sa týka bývania. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A teraz kolega Besaro. Ďakujem pekne za slovo. Nechcem hovoriť viac než tí, čo predkladali petície. A ďakujem za slovo. A
verím, že potom, čo absolvujeme celú túto kalváriu, tak sa veci pohnú dopredu. Nebudem hovoriť o španielskej vláde, ale o povinnosti inštitúcií, európskych inštitúcií, stať sa a fungovať ako garancia uplatňovania príslušných právnych dokumentov. A to sa týka aj Charty základných práv Európskej únie. Takže ide tu aj o stanovisko poslancov Európskeho parlamentu. V tom zmysle, že treba naozaj chrániť práva občanov. Občanom treba zaistiť právnu istotu. A to sa týka aj výkladu článku 51. A myslím, že rozsah výkladu tohto článku nemôže spôsobiť, aby sa občania nemohli dovolať spravodlivosti. Preto sa obrátime na pána Timmermansa a položíme mu viaceré otázky. Určite ide o náročnú právnu otázku a predpokladám, že Európska komisia taktiež môže robiť nejaké kroky z hľadiska výkladu právnych predpisov, ale je to aj politický problém. Ide o to, aby sme chránili tých najslabších občanov a tých najzraniteľnejších. Toto by mali robiť vlády európskych štátov, v tomto prípade španielská vláda. A ide troška aj o to, aby sme pomkli tých, ktorí si mali plniť povinnosti voči občanom, aby naozaj tak konali. A vzhľadom na danú situáciu, ktorá tu nastala, sa musíme pozrieť na praktickú stránku, ktorá vznikla v dôsledku petícií. Napríklad pokiaľ ide o úroky, o sadzby, v súvislosti s týmito požičkami a dotáciami, to treba treba náležite zhodnotiť, aby tí občania boli schopní tieto úvery splácať. Je dosť ťažké pochopiť, prečo takéto chránené typy bývania sa dostali do takéto vážnej situácie. Minulý týždeň sme v parlamente v Štrasburgu hovorili o boji proti chudobe a vieme, že to je podmienka, bez ktorej to nejde, aby proste ľudia mali strechu nad hlavou. Ale musíme hľadať spôsoby, ktoré umožnia, aby občania mali slušné bývanie, aby mali elektrínu, aby mali zamestnanie, aby mali dôstojný život. A to, čo sa nás týka z hľadiska kompetencií, je taktiež snaha stanoviť určité ciele, pokiaľ ide o sociálne investície, čiže týka sa to aj stratégie Európa 2020. Chcem tu zdôrazniť aj tú skutočnosť, že toto by malo byť to pravé miesto, na ktoré sa môžu obrátiť občania, pokiaľ ide aj o Chartu základných práv EÚ. Ide o uznávanie základných práv občanov a chcem požiadať výbor, aby Európskej komisii vzniesol túto požiadavku, že teda sa to má rešpektovať. Ďakujeme. Slovo pani Zorgut. Ďakujem za slovo. V prvom rade chcem poďakovať spoločenstvu, ktoré tu zastupuje občanov a nadviažem na predrečníkov. Hovoríme o tom, ako štát, ako región, respektíve radnica neplní svoje záväzky voči občanom. Vieme ale, že to vždy tak nebolo. Viem, že sú tu pozitíva i negatíva a dôležité, aby sme brali aspekt politiky taktiež do úvahy. V roku 2012
nastala situácia, kedy španielská vláda zmenila podmienky, ktoré sa týkajú týchto dotácií. A to, čo bolo vlastne pôvodne slúbené, sa nepredĺžilo. Ono to nebolo garantované, že to takto bude bežať permanentne. Je jasné, že to dopadlo veľmi tvrdo na osoby, ktoré sú zraniteľné a pretože sa ocitli v situácii, že mali problém zaplatiť vôbec svoje nájomné. Je to ale otázka spravodlivosti, ktorú si musí Španielsko riešiť ústavnou cestou. A snažila sa Španská republika, teda Španské kráľovstvo sa snažilo toto riešiť aj v roku 2015 a ide aj o interpretáciu článku 35. Okrem toho, španielská vláda vyplatila dlh 450 miliónov napríklad. Ten dlh uhradila vláda socialistov a nebolo zo strany vlády nedošlo ku konaniu, ktoré by bolo nezákonné. Autonómna oblasť Valencia a teda ďakujeme, teda vláda sa vyslala svojho predstaviteľa za